aký je rozdiel, keď niekto vydáva šeky v hodnote 1488 eur a keď sa nejaký čelný predstaviteľ vlády verejne zdraví sláva Ukrajine? No tak pozrite, hodnotiť tieto dve veci, hej, z hľadiska skutkového, z hľadiska nebezpečnosti pre spoločnosť, je to ako keby ste posudzovali mravca a slona, hej, pretože pozdravy, sláva Ukrajine a Heil Hitler, hej, to sú korešpondujúce veci, ktoré adorovali Hitlera a banderovcov a Hitlera, ktorí vraždili Slovánov, Židov, okrem Rusov aj Poliakov a tak ďalej, banderovci špeciálne. Čiže pani Čaputová, Heger a tak ďalej, keď sa zdravia týmito pozdravím. Čaputová nemôže byť stíhaná, lebo by musel parlament dať žalobu, hej, za vlastizradu a rozhodoval by o tom ústavný súd. Ale pokiaľ to robí Heger, pokiaľ to robí Matovič a všetci ostatní, ja sa čudujem Žilinkovi, že prečo nepodáva ešte žaloby za velebenie nacizmu, banderizmu a vraždenia, ktorí títo predstavitelia, hej, týmito výrokmi podporujú a oslavujú aj, hej, historickú minulosť Hitlera a Banderu. To je čo strašné. Ten rozsudok zo včera je oveľa miernejší, ako bol pôvodne navrhovaný špecializovaným trestným súdom, ale zároveň zaznievajú hlasy po rozpustení LSNS. Má toto oporu v ústave? Pozrite, návrh na rozpustenie politickej strany akejkoľvek môže podať generálny prokurátor a rozhoduje o tom, myslím, že teraz po tých reformách najvyšší správny súd, hej. No takže už Čižnarej dával taký návrh a vieme, ako to dopadlo, ale potom bude musieť dávať návrh na rozpustenie politických strán, ktoré propagujú banderizmus. Hej? Vrátane Čaputovej, Hegera a spol. Viete, napríklad každý vie na Slovensku, že Čaputová je židovka, hej? Alebo Heger je žid. Ich predkovia sa musia v hrobe obraciať, keď títo dvaja čelní predstavitelia velebia Banderu a nacizmus. Veď to je dačo strašné. To je dačo strašné, čo predvádzajú. Čiže potom tam by musel generálny prokurátor týchto ľudí a ako reprezentantov jednotlivých politických strán dávať návrh na rozpustenie, hej, politických strán. Ako vnímate fakt, pán Harabin, že niekto je právoplatne odsúdený, je špeciálny prokurátor, niekto je obvinený, bol povýšený na šéfa bratislavskej NAKA a niekto, kto bol obvinený, tak bol zbavený poslaneckého mandátu. Nie je to dvojitý meter? No to je dvojkilometrový rozdielný meter, ale pozrite, tu u nás neplatí nič. Právo už prestalo platiť v súvislosti aj s COVID-diktatúrou. Všetky základné ľudské práva, hej, boli ignorované. Likvidovaná bola stredná vrstva ako kosť a chrbtová kosť ekonomiky. No a samozrejme nie je rešpektované vôbec právo.